Posledným statočným je Ivan Bánik, ktorý nám tiež prezradil, prečo sa prihlásil do súťaže. Mám takú prácu, ktorá je dosť stresová, dosť namáhavá, takže treba aj trošku aj fyzicky, aby sme boli v poriadku. No aj zmenu postavy trošku. Starneme a treba sa trošku udržiavať o forme. Prispela aj rodina, dajme tomu, že už otci, že ako mohol by si trošku, alebo manželka, že tati, že... Tak hovoria o tom určite, tak aj oni ma budú podporovať v tomto, aby to dobre dopadlo ku koncu. Koľko si trúfate zhodiť? No, 15 určite, vyskúšame. Aká je vaša terajšia váha? 105. Celé 3 mesiace? Celé 3 mesiace budem na tom pracovať, aby to bolo slušné. Takže to nejaké 2 mesiace možno kupujete nové plavky? Vyzerá to tak. Takto sa nám Ivan prezentoval na začiatku, no a je na čase spýtať sa ho tesne pred koncom súťaže, ako sa mu darí a vlastne koľko kilov sa mu podarilo schudnúť. Takže ahoj Ivan. Ahoj. Takže koľko je to tých slavných kilov? Splnilo sa to, čo si ty hovoril na začiatku? Tak od začiatku, jak som začal, tak som stiahol 15 kg a je to úplne iné. Na začiatku som mal problémy si zašnovovať topánky, som sa pri tom zadýchal, tak teraz tým už nie je problém. Ani po schodoch nie je problém chodiť, takže ja sa vtedy nezapotím, už nezadýcham. Tak tých 15 kg spravilo svoje. A aké zmeny nastali v Ivanovom živote? Veľmi dobre sa cítim aj po psychickej, fyzickej stránke, že neunavím sa. Po tých hradných cvičeniach je to tak, že človek je úplne nabudený, že 2-3 krát toľko energie má aj do práce, aj do večera. Je to skrátka, treba si to vyskúšať, je to úžasný pocit po tom cvičení. Denný režim sa zmenil, lebo musíme skôr stávať, okolo tej 6. Zanaril som aj rodina, chodí so mnou aj manželka, aj dcera, takže spolu chodíme od tej 7. do 4:09 do 8:30 a potom domov šikovne do práce. Ako to vníma tvoja rodina a okolie? Je spokojný s tým, že si začal cvičiť, alebo ako to celkovo prežíva s tebou? Tak rodina podporuje v tomto, preto aj chodia so mnou, aj im sa darí, že formujú si postavu aj dcera, aj manželka. Čo treba robiť preto, aby sa človek naozaj, keď rozhodne, že idem chudnúť a cvičiť, naozaj to dodržiaval, že áno, budem chodiť do tej posilňovne, áno, budem sa takto stravovať? Tak je to veľké sebazaprenie, tak záleží na tom, že musí sa sám rozhodnúť. Keď už sám sa rozhodne a príde na to, že fakt, že potrebuje tú zmenu, tak potom to už ide. Nesmie to byť z donútenia, alebo nejak tak, že volá, kto vás núti do toho. Musí byť sám pre seba presvedčený, že musí pre to telo niečo spraviť. Čo tebe najviac chýba z toho života pred tým začatím cvičenia a čo naopak ti vôbec nechýba? Tak ja som najradšej jedol pri televízore. Keď som si zadal v telke večer od 6. medzi 6. a 9. tak to boli kvantum jedla predo mnou a kedy som sa cítil najlepšie, keď som sa najedol, ale bolo špatné vstávanie a divoké sny boli, tak toto predstalo. Už som si zvykol na ten režim, čo som si vypracoval a čo sa dodržiava. Akože je to rozdiel, lebo predtým, jak som začal, tak som napríklad išiel na plaváreň, tak som veľmi rýchlo musel skočiť do vody, aby ma nevideli, že jak vlastne vyzeral. Takže teraz sa aj poprechádzam popri bazéne, takže už je to úplne iné. Si spokojný, ako teraz vyzeráš? No už teraz som spokojnejší, od 15 kg fakt je rozdiel oproti tomu pôvodnému stavu a ešte žiada takých 7-8 kg, takže... Plánuješ cvičiť aj po skončení súťaže? Musím pokračovať, lebo ešte som si dal nejakých 8 kg, aby som si stiahol, aby to bolo zhruba také, jak som si ja predstavoval na začiatku. No a už poznáte celú finálovú 12 statočných. Práve v týchto dňoch prebieha vyhodnotenie trojmesačnej súťaže do plaviek s televíziou Z, takže si nenechajte ujsť reportáž o tých najlepších.